Prvé prípady pozitívne testovaných na koronavírus sa objavili aj v Popradskej základnej škole, a to na ulici Tajovského. Škola je momentálne v oranžovej zóne. Riaditeľka nás informovala o aktuálnom stave. Celé to začalo 11.9., kedy nám pedagogický zamestnanec oznámil, že ostáva doma z dôvodu príznakov na ochorenie COVID-19. V rovnakom období školu informoval zákonný zástupca žiačky 9. triedy, že v ich rodine sa vyskytol pozitívny prípad, preto si dieťa nechávajú v domácej izolácii. Vysoko oceňujem tento prístup zodpovedný k tejto situácii, pretože to nám pomohlo rýchlo dohľadať kontakty a nastaviť správne opatrenia. Koncom minulého týždňa bol učiteľka žiačke potvrdený koronavírus. Hneď v pondelok mala základná škola Tajovského riaditeľské voľno. Všetci, ktorí boli v priamom kontakte s nakazenými, absolvovali testy. Všetci pedagogickí zamestnanci mali negatívne výsledky. 22. sme mohli ukončiť karanténu. Bohužiaľ v 9A po testovaní všetkých žiakov sa vyskytol ďalší pozitívny prípad, preto sa táto karanténa predlžuje až do 28.9. v našej škole, čiže do tohto datumu sme my v oranžovej zóne. Žiaci 9. ročníka sú od pondelka doma, prešli na online vzdelávanie. Ostatné triedy fungujú za prísnejších bezpečnostných opatrení. Momentálne nám prebieha testovanie 10 žiakov, ďalších a ďalších pedagogických zamestnancov, ktorí boli v kontakte s druhou dievčinou. Tieto dve dievčiny sedeli v spoločnej lavici, takže bola tam vysoká pravdepodobnosť nákazy. Denne ostávajú doma žiaci, ktorí pociťujú zdravotné ťažkosti, no nemusí ísť výlučne o COVID. Až po potvrdení pozitívneho testu sa rozbieha pátranie po priamych kontaktoch a do 5 dní by sa mali podrobiť testom. Uvedomujeme si, že situácia, v ktorej sme sa ocitli, je mimoriadne náročná. Je náročná tak ako pre rodičovskú verejnosť, tak aj pre učiteľov, pretože denne vstupujeme do tried a nevieme, či sú žiaci negatívni alebo pozitívni. Ale verím, že spoločnými silami a pri zodpovednom prístupe sa nám podarí opäť po začiatku oktobra vrátiť školu do zelenej zóny. V prípade, že máte obavy, môžete využiť možnosť, ktorú dalo ministerstvo školstva, a to ponechať si dieťa doma 5 dní s vašim ospravedlnením.